Ahojte všetci mastiči a mastičky, vítá vás Dochliak pri ďalšom pokuse na milého krásneho Slendermana. Toto je krásny druhý challenge, ktorý sa skúsime spolu prekonať. Áno, tu máme krásny plot, kde začíname a ideme sa vybrať ďalej, čo to dá a skúsime, dá sa aj bežať. A skúsime, či sa nám podarí viac stránok ako nejaké tri trápne nazbierať, ktoré minule sa mi tak podarili, alebo viac menej nepodarili. Takže krásne si ideme fajnovým lesíkom, ani neviem, či tu je nejaký chodníček. Takto, od prvého dielu, ktorý som nahodil, tak mi písalo viacero ľudí, aby som hneď dal aj druhú časť, dávali mi tam rôzne rady, za čo aj všetkým ďakujem. Písali mi rady rôzneho typu, čoho sa vyvarovať, že je nejakých 8 strán, ale na 10 miestach môže byť, že sa to strieda, že treba hlavne na začiatku pozbierať nejakých 5-6 a potom už sa vôbec neobzerať, lebo on už je veľmi rýchly a stojí rovno za nami. Takže ja som dosť zvedavý, ako sa vyvinie táto časť, koľko toho zozbierame a čo nájdeme. Uvidím, nie som si istý, čo všetko sa mi podarí. Takže neviem, kam teraz vlastne idem. Videl som aj mapku, dokonca mi jeden kolega posielal aj mapu, ale neviem sa v nej už ani zorientovať. Pozrel som na ňu a vyzerá, že ako vidíte, tu je chodník. Hej, čiže tu je to dosť vyšľapané medzi stromami a tu už je tráva. Čiže treba ísť po chodníku a dá sa dvojsť ako sa tomu hovorí, no k tým miestam, kde sú tie správy alebo tie letáčiky, stránky, čo hľadáme. Neviem. OK, čiže pekne si prešľapujeme z miesta na miesto. Kročík po kročíku si ideme po naše stránky. Neviem. Ešte som zatiaľ nič nenašiel. Takže asi nejdem ani správne. O, tu už máme nejakú skálu. Tu môže byť nejaká stránka možno. Čo mi tak kolegovia nahovárali. To je niekde zavesená. Nebude. Že by na tejto strane. No super, takže máme prvú stránku. Čo to tu píše? Follows, čiže Slendík nás followuje. No a už sa nám začalo, super. Hudbička, čiže už niekde tu po nás pokúkáva zďaleka. S každou stránkou sa v podstate jeho chcenie, jeho chtíč dohoniť nás stupňuje. Niekde ho možno aj uvidíme. Uvidíme, či ho stretneme na potulkách týmto krásnym lesíkom. Možno ste už si to aj vyskúšali vy. Takže viete, že má to určitú atmosféru a dá sa tu pritom pekne naľakať, pekne vystrašiť a krásne si užiť nejakého toho adrenalínu. Čiže vyzerá, že idem stále po chodníčku, lebo ako vidíte, tráva je všade naokolo. Takže dúfajme, že sa blížime správne. O. Dobre, svietím si hlavne na zem, ani nepozerám do diaľky, lebo nejak tam nič nevidím. Viem si hlavne svietiť tu na cestu, aby som neschádzal z cesty. Lebo takto aspoň idem za nosom a dúfam, že na niečo natrafím. Takže nebudem zbytočne zachádzať niekde do strán alebo a tak podobne. No, ale vôbec teraz netuším, kam idem. Ani neviem, aj ma napadlo, že si možno vytlačím mapku, ale úplne som na to zabudol, aby som ju mal pred sebou. Takže asi to skúsim až v treťom challenge, pokiaľ tento nebude successful. Čiže pokiaľ sa nám tento nepodarí, trošku pobehneme. Možno tu nájdeme. Ja si dneska typujem, že by sme mohli dať aj takých 5 strán. No, ženská sa ho dýchala, čiže máme tu tunel. No a to už keď si pamätám z tej mapky, tak sa mi zdá, že sme zabudli pozrieť nejaké ďalšie dve veci za nami. Takže môžeme sa skúsiť v kľude vrátiť. Ale neviem. Budeme sa vracať? Ani by som sa nevracal. Don't look or it takes you. OK, dve stránky, super, takže nepozeráme sa.
Ale teraz by sme ho mali vidieť v podstate vzadu v tuneli, takže sa obzriem. Ešte ho nevidíme, OK. Takže asi ešte len dve stránky, takže si zatiaľ len robí zálusk na našu prdelku. Už si hovorí, že no, už ho o chvíľu dostanem. Takže neviem teraz kam, že by tadeto. Máme tu dve možné cesty, ale skúsime ísť asi tadeto hore. Trošku pobehneme. Aha, takže tu nič, skúsime sem. Asi sem, no neviem. Tiež sa o tej hre hovorilo, že, ale už som to asi spomínal, že čím viacej strán je zozbieraných... Olololololo, hej, kamo, a ty kde tam stojíš? Ty kde tam stojíš, feši? Utekajme od neho, utekajme. No, takže takto sa nám pekne podarilo zísť z cesty. Super, takže vôbec neviem, kam teraz ideme. Ale mohli ste si ho krásne všimnúť. Je príjemný a snaží sa nám určite len pomôcť. Skúsim takto. No a máme ešte len dve stránky a už nás predbieha a pozerá na nás z každej strany. No, kde teraz vlastne? Ja už som zbludil, už som aj zišiel z cesty, ako vidíte. Zase sme v lese, skúsim nájsť chodník. Zase sme v lese, jasne, že sme v lese, celý čas sme v lese. Krásna tráva, chrapští pod nami. No, tu máme nejakú dodávečku, takže aj toto môžeme dať. Kamo, a ty za nám nebehaj. Nechaj nás tak. No, takže pri tomto bude nejaká stránka. No, nebude, sakra. Olololololo, hej, kamo. No, dávaj pozor, nebehaj tu za mnou, čo ty si normálny. Nechaj ma tak. Sa iba prechádzam, zbieram hryby. Nejaké tie dubáky, nejaké kuriatka a tak. Takže keď budeš v pohode a nebudeš ma otravovať, tak ti spravím praženicu nejakú dobrú. Z dvoch vajíčok. Ktoré po ceste sama aj vyliehaním, keď budeš takto strašiť. No, takže pri tej dodávke, alebo pri tom kamióne, list nebol. Skúsime ďalej. Pokračuje cestička. Trošku si pobehneme. Áno, čo som chcel povedať, že tým, keď bežíte, tak si znižujete aj celkovú staminu. Čiže celkový čas, ktorý môžete bežať. Aj keď tu nie je nikde žiaden meter, alebo nikde to nemeria, nejaké meradlo, tak neviem, či to je reál, neskúšal som to, ale proste bežím, čo to dá a nejak to neriešim. Hlavne, keď jeho uvidíme, tak musíme si trošku pohnúť. Á, to je ďalšia stránka, super. A čo nám tu píšu? Nič, stromy. OK, máme tri stránky. A už začína hrať iná hudba. Cool, takže sa tešíme. Nebudem sa teraz ešte obracať vôbec. To nemáme za potreby, že? No a môžem vám rovno porozprávať o ďalšej tvorbe, keď už sa takto prechádzame spolu po lese. Keďže sme skončili teraz Abduction modík na Amnéziu, tak ešte dnes nahodím na Facebook hlasovanie, takže si môžete vybrať, čo zahráme ako ďalšie. Tým, že Abduction mal celých 16 častí, tak to bol veľký brutál pre mňa. Vôbec som nečakal, keď som začínal hrať tento mod, že sa to tak pekne natiahne. No, pekne ako pekne. Už som mal aj dosť na konci. Takže teraz zvolíme si nejaký nový modík. Takisto trošku zahráme ten Condemned. Aj keď sa mi zdá, že poslednú dobu menej videní tam je a lajkov, takže neviem, či len nemáte čas, alebo sa mierne presítil. A rozmýšľal som, že budem to tak robiť, že pokiaľ bude aspoň 50-60 lajkov a nejakých 600-700 videní, tak sa bude točiť ďalšia časť.
aby sme nezdržovali ďalšiu novú tvorbu a takisto, aby sme zbytočne netočili to, čo, o čo nemáte záujem. Takže určite sa bude pokračovať v portáli, ktorý ste ma normálne prekvapili. Aha, tam je čo, tam ešte asi nejdem. Ale pôjdeme, to sa nechám chytiť zbytočne, nechcem sa nechať chytiť. Lebo tam sa hneď zadrbeme v nejakej uličke a on ide rovno za nami. Takže to sa len dá prebehnúť. A tým, že to dobre nepoznám, tak tam asi nepôjdem. Len si to obídem. Takže ešte k tomu portálu. To sa mi páči, že vás to takto zaujalo. Aj sama o sebe je Portal 2 veľmi, veľmi dobrá hra. Tak som on za mnou chodí ako kreťo. Tyhle, daj im pokoj. Mi pokoj, neotravuj. Tu iba skúsim nakúknuť. Ale nebudem tam chodiť. Oj, oj, oj. Takže Portal 2 budeme určite točiť. S Tomasom sa mi dobre spolupracuje. Šefe, ty čo tu robíš? What the fuck? Tak to mi je jasné, že pri nejakých 6-7 stranách tak už stojí rovno za chrbtom. Takže to už... Fuck you, bitch, ty vole, to je shit. Pri troch stranách už takto blízko stojí, tak toto je dosť brutál. No, neviem. Kde je chodník? Musíme natrafiť na ďalší chodník, aby sme pokračovali. Ale netuším, tu by nejaký mohol byť. No, poďme. Tam už vidím niečo v diálke. Že by teoreticky tam niečo mohlo. No, čo to je vlastne? Nejaké tie... tu som ešte ani nebol v jednotke. A máme tam stranu. Tak si ju poďme rýchlo zobrať a padajme o tie auto. Help me. OK, keby som otvoril dvere, tak ti hneď pomôžem. Ale neviem otvoriť dvere. No a toto už tam určite nebude, ale... Musíme pokračovať po tejto ceste. Takže už máme 4 strany, spravili sme rekord. Ale už teraz idem zblúdiť, nechcem sa obrátiť. Oh shit. Oh,